Ahoj televízia, ahoj. Vítajte u nás vo Veľkom Bieli, v rodinnom dome nedaleko Bratislavy. Sme štvorčlenná rodina, máme dve deti, 5-ročnú Lev a 3-ročného Ivana, ktoré sú veľmi aktívne deti, radi športujú. A veľmi radi by sme si od vás nechali prestavať túto našu záhradu, kde radi sedíme s kamošmi, grillujeme, zabávame sa. Máme tu takýto bazén, ktorý už 10 rokov nebolo dokrytý. Veľmi radi by sme ho zfunkčnili, keďže deti veľmi radi plávajú. Keďže vaše nápady sa nám zdajú byť úžasné, radi by sme si od vás nechali poradiť. Tu by sme veľmi radi mali palmy. A na tomto mieste, kedy si parkovávala auto, by sme veľmi radi mali lezeckú stenu. Veríme, že s touto výzvou sa popasujete. A budeme veľmi radi, keď nám s prestavbou tejto našej záhrady a nefunkčným bazénom pomôžete. Keďže s manželkou sme veľmi vyťažení a nemáme na nič čas. A napriek tomu robíme, čo sa dá. Sa veľmi tešiť, keď nám splníte náš sen v dokonalej záhrade s bazénom a s palmami. Budeme sa tešiť a dúfam, že nás vyberete. Ahoj!